Rekonštrukcia serpentína Urpíne v Banskej Bystrici má za sebou prvú etapu. Počas minulého týždňa tu pracovníci mestských lesov vyrúbali 36 starých a zhnitých stromov, ktoré ohrozovali pohyb ľudí v tomto teréne. V súčasnosti tu odvážajú drevo občania, ktorí ho použijú pre vlastnú potrebu. Akcia je pod dohľadom odborníkov z mestských lesov. V dnešných dňoch vlastne realizujú ľudia, ktorým sme to dali ako samovýrobu pre vlastnú spotrebu, čistenie celého priestoru, čiže zhruba tento týždeň poprosím občanov mesta, aby mali strpenie, kým sa ten vlastne priestor vyčistí. Po týchto prácach vlastne bude tento priestor uvoľnený a otvorený pre návštevníkov, pokiaľ nedôjde k tým stavebným prácam, ktoré by mali dôjsť alebo realizovať budúci rok. Ďalšou fázou bude projekt celkového riešenia rekonštrukcie serpentín. V súčasnej dobe mesto pripravuje súťažné návrhy pre súťaž návrhov na spôsob riešenia serpentín po technickej stránke a súťaž návrhov by mala byť vyhlásená v septembri 2013. Prvé kolo by mala vyjadrovať sa verejnosť k tým návrhom a druhé kolo by mala byť odborná komisia, ktorá by mala vlastne vybrať ten víťazný návrh, na základe ktorého potom by sa pripravil vlastný projekt na realizáciu. A to predpokladáme, že by prebehlo do konca tohto roku a potom budúci rok predpokladáme výber dodávateľa prác, čiže od jary predpokladáme, že by sa mali udiať nejaké práce. Mestské lesy získali na projekt rekonštrukcie serpentína Urpíne 80 000 eur. Tie vyhrala táto SROčka na súde s Krajským úradom životného prostredia. Treba si uvedomiť, že finančné prostriedky zhruba na toto vyčlenené mestským zastupiteľstvom výške 80 000 eur nebudú stačiť na všetko, čiže bude treba vytvoriť také alebo vymyslieť určité etapy, v rámci ktorých by sa to realizovalo, čiže bude treba zadefinovať, na čo tie peniaze vyjdú a v rámci toho sa potom tie práce zrealizujú. Ak sa podarí na rekonštrukciu serpentína Urpíne získať ďalšie peniaze z budúcoročného rozpočtu mesta, mohla by byť rekonštrukcia hotová aj v roku 2014.